Tomáš, 13 stretnutí tejto sezóny, 4 góly na vašom konte, teraz v priebehu 17 minút, 4 krát udriete. Krása. Tak ja už proste to muselo prísť, lebo ako hovoríte, tých 13 zápasov bez gólu, to je... A už to u nás v Reálu sme išli za tým a proste to padlo, no, lebo už sme sa na to neskutočne tešili a muselo to prísť teraz. Podskákal si to veľmi silný súper? Tak ako treba povedať, že super bol futbalovejší, čo sa týka hry po zemi, ale my sme boli efektívnejší a teraz na to sa hrá vlastne ten futbal dnešný. Poďme na prvý gól Lukáša. Krásnym centrom našiel. Opíš nám tú situáciu trošku? No neviem, myslím, že zo stredu išla nejak lopta do čiary. Lukáš ju poťahol, ja som tam šprintoval a úplne ma našiel medzi dvoma obrancami, takže to super, klobúk dolu pred ním. Opíš nám aj potom tie ďalšie góly, vysunul si tam aj Tomáša Maleca, aj Fujakovi si krásne na nohu nahrával. Áno, tak to boli podobné situácie. Ja Vladovi som dával tiež čiary, bol tam sám 16, si prebal vystrel a vlastne tomuto Malecovi som dával spolky, vlastne si dobre prebal a išiel sám na bránu, takže tak. Nakopne vás toto víťazstvo do ďalších duelov? Tak my veríme, že áno, lebo 4 góly tu už dlho tu nebolo a tak ideme teraz do Dubnice zabodovať na 3 body, takže budeme sa snažiť a urobíme všetko preto.